Boli raz dvaja kamaráti a mali jeden veľký sen, ktorý nakoniec zrealizovali tu na Liptove. Nemal som rád výšky, keď sme začali stavať tento zrúb. A sa to zmenilo? Sa to zmenilo a postupne som prišiel o ten strach. To je fantastické. Od 14. storočia sa datuje, že v Liptovskom Jáne bolo okolo 20 prameňov a toto je jeden z nich, takzvaný kúpeľný. Na chalupe. V nedeľu o 16.45 na Jojke.